Ahojte, vitajte naspäť na mojom kanáli. Moje meno je Olena Zaskočenko a som portrétna fotografka. Dnes fotíme v levandovom poli a máme na natáčanie dva modely. Toto je naša krásna modelka Petra. Ahojte. A naša malá modelka Anastasia. Ahoj. Petru budem som fotiť najmenej v dvoch rôznych štýloch a malú Anastasiu budem v jednom, alebo tiež môže v dvoch rôznych šatách fotiť. Petru chcem dnes nafotiť minimálne v dvoch rôznych štýloch. Prvý štýl bude s Petrou v spoločenských šatách. Petra bude pozovať na večernom levandovom poli. Je to síce klasika, ale tieto nádherné tyrkesové šaty mám v šatníku už dlho a nikdy predtým som ich nefotografovala. Dnes sa s nimi chcem trochu pohrať a byť tvorivá. Modelky som urobila make-up a vlasy v svojom ateliéri a pre druhý štýl ich úplne vymením. Druhý štýl chcem urobiť úplne iný, chcem vyfotiť niečo nezvyčajné. Úprimne povedané, trochu ma už nudili klasické lavandulové témy. Keď som predtým fotografovala na lavandulových poliach, všimla som si, že pozadie vyzeralo tmavo modro a preto by som chcela nafotiť akýsi temný fantasy módny štýl. Zobrala som aj nejaké oblečenie z môjho ateliéru. Tieto bledosivé rúžové šaty väčšinou fotografujem s venčikom z kvietin. Vytvorila som nežný a rozprávkový štýl, ale teraz chcem urobiť pravý opak. Výrazný make-up, veľmi tmavé oči a face art, aby som s takými romantickými šatmi vytvorila dramatický kontrast. Týmto štýlom chcem fotografovať aj portréty zblízka a niekoľko pochybov. Anastasia je mladá modelka a herecka. Pracujem s nej už od jej 3 rokov a stále s nej skúšená modelka. Vzala som pre ňu aj zopár šiat, uvidíme, ktoré z nich budú na záberoch vyzerať najlepšie. Máme aj košik, takže na záberoch bude vyzerať, ako by trhala kviety levandule. Pri fotografovaní detí sa vždy snažte, aby rodičia zostali pokojní a nehovorili dieťaťu, čo má robiť, pretože dieťa je nervózne a pozuje veľmi neprirodzené. Iba vy, ako fotograf, by ste mali nechať dieťa pozovať alebo mu povedať, čo má robiť. Nech je to ako hra, ktorú sa chce hrať. Je aj veľmi veľký rozdiel medzi pozovaním detí a dospelých. Zvodné pozy dospelých nie sú vhodné pre deti a ani pre dospievajúcich. Robíme len nejaké prirodzené, uvoľnené pózy a niekedy len stačí zachytiť ten správny okamih. A hovorte. Hovorte s dieťaťom a pýtajte sa na veci, ktoré má rádo. Pri spomienke na to dobre získate ten najoriginálnejší detský úsmev.
Dúfam, že vám video páčilo. Ďakujeme za sledovanie. Dajte mi like a prihláste sa na odber môjho kanála. Dovidenia v ďalšom krásnom videu.